vybudovanie alebo budovanie socializmu vo východnej Európe, Slovensku až po Kamčatku, bol neuveriteľný hospodársky zázrak, ekonomický, priemyselný, vzdelanostný, vedecký zázrak, zázrak zdravotníctva a zázrak dodržiavania ľudských práv a zázrak civilizácie. Som pozeral na BBC rozhovor predstaviteľa Peugeotu v Londýne, neviem, či to bol minister hospodárstva anglický alebo nejaký odbor, to si nepamätám, a diskutovali o tom, že prečo firma Peugeot zavre výrobu Peugeotov v Anglicku. Oni boli Angličania rozhorčení, však oni dobre pracujú a všetko to funguje. A on im povedal, okrem iného povedal, že naša továreň Peugeot, že náklady na výrobu auta na Slovensku sú len 10% nákladov, ktoré máme v Anglicku. A to je to. A teraz sa čudujeme, že máme 20 rokov kapitalizmus, prijali sme všetko know-how, všetky technológie sme prijali a ten rozdiel sa stále ešte zvýšil. Alebo je veľký. No a čo si ešte ľudia neuvedomia, že nikto im nič, žiadne čísla nepovie. Nikto im nepovie, že ako za posledných 20 rokov, ako rástli platy v Rakúsku. Reálne platy. Ako rástli platy na Slovensku za tých 20, keď sme mali dobiehať Rakúšanov. Ako rástli dôchodky v Rakúsku. Ako rástli u nás. Proste všetky fakty sú absolútne zakázané, lebo ten systém moderného otroctva musí byť informačne, profesionálne totalitný. Nie, že ty to nevieš, ty si nesmieš ani uvedomiť, že to nevieš. Ja si uvedomujem, že mám úplne iné názory ako všetci ostatní. A ja ako prírodovedec sa snažím hľadať fakty a na základe faktov budovať ten výsledok a nie, čo mi niekto povie. No a som prekvapený, že mnoho ľudí má úplne opačný názor a ja neviem prečo, odkiaľ to majú, odkiaľ čerpajú vedomosti a fakty. Ja som aj mnoho ľudí vyzval, aby prišli do diskusie. Že rád by som vedel. No a dúfam, že sa niekto ozve a že nebude to monológ, ale že to bude dialóg.